Prečo veľa odborníkov na výživu hovorí, že rastlinné oleje sú pre naše telo problematické? Tu je niekoľko dôvodov, prečo. Za prvé, vysoký obsah omega-6 mastných kyselín. Ich nadmerný príjem v strave spôsobuje zápalové procesy v tele. Na druhú stranu, omega-3 mastné kyseliny sú protizápalové. Za druhé, oxidácia. Sú náchylné na oxidáciu, čo znamená, že môžu reagovať s kyslíkom a tým pádom vytvárať voľné radikály, ktoré môžu poškodzovať naše bunky. Po tretie, rastlinné oleje sú silne rafinované a spracované, čím sa môže znižovať ich nutričná hodnota a kvalita. Po štvrté, môžu znižovať produkciu testosterónu u mužov, čo je riadna škoda. Osobne si vyberám buď maslo, alebo bravčovú masť, prípadne iný živočíšny tuk a ešte ghee. Toľko k tomu, ak potrebuješ schudnúť, tak napíš mi, presne viem, čo potrebuješ.